Takže ľudia, ja vás vítam u hry Draw Sabers. Ináč raz ste dali ten jeden like na tom videu. Bude pokračovanie z Carfosel simulátoru. Bude pokračovanie, len teraz na to nemám čas, ale vyjde. Buď zajtra vyjde pokračovanie, alebo možno ešte dneska, ale toto bude také krátke video, také 3-4 minútové, kde by som vám chcel ukázať túto hru Draw Sabers. Je to skrátka na štýl Star Wars. Váš protivník má lightsaber a vy máte a prečo sa takto zabíjate. Je to docela dobré. Na to dosť baví. Tak, teraz zrobím toto. Yes. Nabil som ho. A ono aj mňa môže, ako vidíte, teraz tu bude čiara, ja urobím napríklad iba toto, tak ma takto zmácha, hej. Takže musíte sa aj takto napríklad skúsiť vybrániť. To ani jeden nedal. Znova ani jeden. Je tu dosť veľa reklám. Je tu dosť veľa reklám, no ale čo sa dá robiť, no. Pri mne... Moc ma nebavia tie reklamy. Takéto dlhé. No dobre. V tom prípade už chcem odísť. Dobre, konečne. OK. Tak a teraz ho skúsim zabiť. Idem hneď. OK. Tak, toto bolo všetko a zatiaľ čus. Buď dneska alebo zajtra vyjde Carfosel simulátor a pokračovanie z tohoto čus.